Naša trieda si za svojho patrona vyžrebovala panu Máriu. Veľmi sme sa z toho tešili, lebo sme vedeli, že pána Mária je aj patronka slovenská a že bude aj našou osobnou. V oktobri sa naša škola modlila ruženec a my sme sa s radosťou zúčastňovali a duchovne sa rozvíjali. Na triednických hodinách sme vytvorili papierový ruženec, ktorý sme si zavesili na stenu, aby sme ho mali stále na očiach. Tiež sme sa rozprávali o jej živote, jej zjaveniach, bolestiach. Myslím si, že pre niektorých z nás sa stala dôvernejšou a dúfame, že nad nami bude držať ochrannú ruku aj na stredných školách.